Ahojte, vítajte pri prvom videu a toto video bude takzvaný úvod, kde si dneska povieme, čo budem natáčať a čomu sa na tomto kanáli budem venovať. Ja vám to ešte takto zvýrazním. Úvod. A keď už budem točiť tie let's play, vlogy a tak ďalej, tak môžete sa spýtať na hry Minecraft, či chcete let's play Minecraft alebo SFGame, alebo ďalej by som mohol ešte pre vás natočiť Euro Truck Simulator 2. Euro Truck Simulator 2. Toto by som mohol natočiť. Budem to točiť s kamošmi, nebudem to točiť sám. Čiže bude viacej zábavy a prvý let's play bude o SFGame. Tam ešte neviem presne, čo tam budem na SFGame robiť a zatiaľ vám poviem ešte, kto je môj vzor, kvôli ktorému človeku som začal natáčať tiež videá. Môj vzor je Jaro Kucej. Ja sa s ním poznám, dám vám aj do popisu jeho kanál. Ja sa s ním poznám, nepoviem skade, ale poznám sa s ním. On tiež točí videá, lenže on točí na mobile, nie ako ja, cez Camtasia Studio 8 alebo Bandicam a takéto. On točí cez mobil a už má cez 7 odberov, odozdal 6 videí. Tak vám to dám a dám vám ešte do popisu, cez čo nahrávam, cez Camtasia Studio 8 a môžete mi písať na Facebook stránku alebo na konto moje, alebo dám aj skipet do popisu. Ak by ste chceli, tak napíšte, čo by som mal zahrať. A ak tak ešte na YouTube kanáli, pod moje video môžete napísať, že čo by ste radi chceli. Budem robiť aj samozrejme vlogy, ale to zo začiatku ešte tak nebudem robiť, tak často budem robiť teraz let's playe. Tak začínam, tak budem robiť teraz let's playe zatiaľ. A budem aspoň uploadovať takých 2 videá denne. Ak nebudem toto uploadovať let's play, tak budem uploadovať aspoň tie vlogy dáke. Mohol by som, no neviem. A neviem, ako chcete, tak mi môžete napísať a keď mi napíšete, tak budete hlasovať, že čo by malo byť SFGame, ja napíšem len tak, SFGame, Minecraft, v skratkách to píšem, alebo Euro Truck Simulator 2. Môžete si vybrať z tohto. Ak si vyberete napríklad SFGame, alebo Minecraft, alebo Euro Truck Simulator 2, napíšte mi to pod komentár vo videu. Takže ja sa s vami lúčim, tak na ďalšom let's play budem hrať asi SFGame a tak zatím ahoj.